je narodený, ten, ktorý skrz prorokov bol predpovedaný. Anjeli, zaspievajte, pastieri, hrajte mu, aj králi, kláňajte sa, jak Pánu svojemu. Milí bratia a sestry, keď čítame starobilé texty, napríklad dnes sme prečítali text, ktorý bol napísaný pred 2000 rokmi, tak si myslíme, veď to bolo napísané tak dávno, že neexistuje už ani autor, nežije ani autor, ani hlavný hrdina toho príbehu. To samozrejme platí o starobilej literatúre s jedinou výnimkou. V Biblii a v Evanjeliu, hoci bolo napísané pred 2000 rokmi, sa píše o niekom, kto žije. Lebo my sme preto kresťania, lebo veríme, že Ježiš Kristus, ktorý na tejto zemi chodil pred 2000 rokmi, potom ako ho ukrižovali a ako ho pochovali, on vstal z mŕtvych. A to je úžasné si uvedomiť, že Ježiš, o ktorom čítame aj v dnešnom evanjeliu a vo všetkých evanjeliách, evanjelium znamená dobrá zvesť, tak tento Ježiš žije. A o ňom hovorí Ján Krstiteľ, že nás bude krstiť ohňom a Duchom Svätým. Kým Ján Krstiteľ nás krstil svojich súčasníkov vodou. Otázka je, aký je rozdiel medzi vodou a ohňom, keď sa dotýka nejakej matérie. Voda obmýva zvonka. Oheň preniká dovnútra a premieňa. Voda zmýva povrch, oheň preniká do hĺbky. A úžasné na tom je, že keď Ján Krstiteľ hovorí, že Ježiš príde a bude nás krstiť ohňom a Duchom Svätým, je to o nás, je to o mne a je to o tebe. Každý, kto je pokrstený, každý, kto má krst a je kresťan, je pokrstený Kristovým ohňom, je pokrstený Kristovým duchom. Čo sa stalo pri krste? Kňaz na nás lial vodu a povedal, keď vyslovil naše jedinečné krstné meno, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. To znamená, všetci, ktorí sme pokrstení, máme v srdci Boží kód. Máme v srdci Božiu pečať, ktorá je nezmazateľná. To, že sme pokrstení, je neodvolateľná skutočnosť. Čo z toho vyplýva? Že moje srdce, tvoje srdce, srdce každého jedného z nás jednotlivo a osobitne je v priamom, živom spojení s živým Bohom, so srdcom Boha, so srdcom Ježiša Krista. Povedané moderným jazykom, sme online s Bohom. Povedané moderným jazykom, sme
v živom stríme s Bohom. Alebo ešte inak, Bluetoothové spojenie máme s Bohom. Ako viete, Bluetooth bol dánsky král, ktorý žil na konci 1. tisícročia, ktorý zjednotil dánske aj nórske kmene a ponúkol im kresťanskú vieru, teda nechal ich aj pokrstiť. Takže medzi tvojim srdcom a Božím srdcom je živé spojenie. A teda toto evanjelium hovorí o tebe a o mne. K čomu nás pozýva krst? Čo sa stalo pri krste? Kňaz zobral sviečku, zapálil ju od veľkonočnej sviečky a dal ju tvojim rodičom a povedal: príjmite svetlo Kristovo a urobte všetko preto, aby aj vaše deti toto svetlo, tento oheň Kristov prijali tiež. A teda Vianoce sú oživením tejto viery, že je Ježiš, že je živý, že je prítomný, že je dotykový a že kedykoľvek mu môžem povedať: Bože, ďakujem ti, Bože, prosím ťa, Bože, odpusť mi, Bože, posilni ma. Od momentu krstu máme právo Bohu kedykoľvek, čokoľvek z úprimnosti a hĺbky nášho pokrsteného ohňom Božím prežiareného srdca Bohu povedať všetko, čo je v nás. Prečo sa malý Ježiško narodil v jaskinnej maštali? Aby k nemu mohol prísť ktokoľvek, aj pastieri, aj mudrci a všetci ľudia dobrej vôle, čiže aj ty, aj ja. A Ježiš na Vianoce hovorí: poďte, ja som vás zachránil. Ja dávam zmysel vášmu životu. Ja dávam vášmu životu východisko, cieľ, smer, aj štýl. Za niekoľko chvíľ budete vidieť, že zdvihnem chlieb a poviem slovami Jána Krstiteľa: hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Viete, čo znamená Betlehem? Betlachem? Dom chleba. Betlehem v preklade znamená dom chleba. A vy uvidíte kňaza pri oltári, ktorý dvíha chlieb. A máme živý Betlehem, lebo je to chlieb z neba, je to chlieb, ktorým je Ježiš Kristus, ktorý pozýva: poďte a ja vám chcem dať seba ako chlieb. Hovorí sa na dobrého človeka, že je dobrý ako chlieb. A Ježiš je dobrý chlieb. A keď ho príjmeme, tak sítený Ježišom ako chlebom, a on sa narodil v dome chleba, v Betleheme, tak aj my budeme lepší, lebo Ježiš nás urobí lepšími. A bude to taká veľmi zvláštna a vzácna chvíľa, keď zdvihnem tebe pred oči kúsok Eucharistie a poviem ti telo Kristovo. Dve slova, ale úžasné, s úžasným dosahom. Toto je Ježiš, tajomne, ale účinne a mocne prítomný, ktorého ty príjmeš do seba. A ako telesne cítiš, že ho dostávaš, že ho zhltneš,
tak duchovne vyznávaš, že prijímaš Ježiša do hĺbky svojho srdca. A viete, kedy je živý Betlehem? Keď príjmeme Ježiša do nášho srdca, naše srdce sú tie jasličky, v ktorých je Ježiš prítomný, aby z neho vyžarovalo svetlo na všetkých ostatných. Poďme teda s veľkou radosťou sláviť túto svätú omšu. Vyznáme vieru spoločne, potom budú nasledovať prosby, v ktorými vo vedomí živej Božej prítomnosti budeme prosiť Boha, no a potom budeme sláviť hostinu, kde nám Ježiš dá sám seba ako chlieb. Poďme teda sláviť, pokračujme v slávení tejto svätej omše. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus. Chcem osľadovať svojho Pána, chcem mu spievať novú pieseň. Chcem osľadovať svojho Pána, chcem mu spievať novú pieseň. Chcem Boha chváliť, chcem mu spievať novú pieseň. Chcem Boha chváliť, chcem mu spievať novú pieseň. Aleluja, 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 chcem mu spievať novú pieseň. Aleluja, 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 chcem mu spievať novú pieseň. Chcem osľadovať svojho Pána, chcem mu spievať novú pieseň. Chcem osľadovať svojho Pána, chcem mu spievať novú pieseň. Chcem